Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC25 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri vašom videu na našom druhom kanáli FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne nedelu v rámci Total Rush Proma. Tým číslo 2. Ideme sa pozrieť, čo to bude. Uh, videl som Di Lorenza na FoodGG uh, pridaného ako kartu. Proste, že už ho asi pridali do databázy. Čiže ten očakávam, že už dneska konečne vyjde. On bol liknutý už pred pár dňami, že by mal mať SBC kartu. Takže uvidíme, či práve on vyjde a či okrem toho bude ešte niečo iné. Nejaká evolúcia alebo niečo. Takže poďme sa na to kúknúť. V Objectives vyzerá, že dneska nepribudlo nič nové. Jo, myslím, že tu nič nové nemáme. Keď sa pozrieme na evolúcie, tak, čo nám tu dali? Dali tu niečo na dnes? A, a, a vyzerá, že áno, dali nám tú istú evolúciu druhýkrát, ak dobre vidím. Jo, doslova tá istá evolúcia. Myslím, že tam není žiadny rozdiel. OK, je tam rozdiel v... Nie, není tam rozdiel, či? Nie. Som myslel, že v požiadavkách, ale nie všetko je doslova totožné. Takže tú istú evolúciu, čo dali včera, nám dali aj dneska. Ďakujeme, takže taký trošku lenivý content, ale ako... <laughs> ďakujeme, aj guess, ako je to free evo, nebudem sa sťažovať, ale chápeš, zvláštne, že nám dali v dva dní rozdielne rovnakú evolúciu, že nevydali, chápeš, napríklad v jeden deň tú istú evolúciu dvakrát, keď chceli, aby sme ju mohli spraviť dvakrát. A máme tu novú výzvu, kde je premiou veľiček smiešnych hráčov. takže to nie je nič neuveriteľné. Požiadavky vyzerajú takto nejako. A akože neviem, či to nie je trošku komplikované. 5 hráčov, ale potrebuješ 8 chemistry. Neviem, neviem, či to nebude trošku ťažké na splnenie. Ten pack není nejaký úplne mega zaujímavý. Toto webpack sa nám samozrejme refreshol, okrem toho tu nič nemáme. No a v hráčoch nám dneska očakávam, že vyšiel uh, Di Lorenzo. Poďme sa pozrieť, či to bude on. Je to tak, Giovanni Di Lorenzo. On by mohol byť jeden z tých zaujímavých SBC hráčov počas tohto proma. Poďme sa pozrieť, ako ho nacenili. Čiže jeho karta, jo, 4-3. Tuším, že dostal skill mu v Upgrade, ak sa nemilím. 183 cm, POPZ môže hrať. Pace má super, uh, strelbu má OK, prihrávky má v pohode na krajného beka, dribbling tiež, obrana dobrá, fyzická sila tiež dosť dobrá na krajného beka v tejto fázi. Ako playstyle im, môžete vidieť, že intercept a jockey je dosť nice na krajného beka, má tam aj relentless, to je dobre, nemusíš ho potom nejako často akože sabovať alebo niečo ku koncu zápasu. First touch, repeat, whip pass, takže hovorím playstyle, im, fajn a môžete vidieť, že má tam aj nejaké tie role plus na POčku, aj na pz uh, Tri segmenty, 84, 84 a 84 s totové hráčom. OK. To si myslím, že asi bude relatívne fajn. Neviem, koľko stojí čtvorky, ale myslím, že nie sú nejak mega drahé, nie? Takže toto by mohla byť relatívne WSBC. Lebo on bude jeden z tých lepších krajných bekov v tejto fázi. poďme sa potom pozrieť, vlastne, že čo máš za varianty napríklad v série A. Myslím si, že v série A to bude jednoznačne najlepší, nie? Krajný back, ak sa nevýlim. Myslím, že tam asi moc toho lepšieho nebude. Takže poďme sa na to mrknúť let's see. Čiže, jo, tu máme toho Di Lorenza. Okrem toho nám asi vyšiel aj nejaký min release ale nemáme to tu ešte všetko nahodené. Skúsim pozrieť Foodbin. Či oni tam už majú tie nové karty? Jo, takže vyšiel nám aj mini-release okrem toho Di Lorenza. Takže poďme sa pozrieť najprv na tieto karty, na Foodbin, ktoré už tu máme. Jo, takže je tu Martens, ktorá dostala veľký pace upgrade, 13 na pace, zvyšok nejaké plus 5 -ky, 6 -ky, 7 -ky. Um, pevíčkové skily, štvojíčko a weak food. Náhodou vyzerá ako dosť dobrá karta. Škoda, že nevyhrať nejaké SOZ, alebo dačo, tam by bola úplne ideálna, si myslím. Playstyly vidíte, že aké má. Jo, to hovorím, vyzerá ako dobrá karta, len možno budú trošku problémové linky, jo, samozrejme. A zároveň hovorím, myslím si, že najlepšia by bola nejak na nejakom SOZ, škoda, že práve tam nemá nejakú pozíciu. Ale náhodou vyzerá ako dobrá karta, ak ju vieš linknúť. Vyzerá celkom fajn a mňa nebude nejaká extrémne drahá, keďže je to žena a trošku ťažšie sa linkujú. Iago Aspas, Dostal plus 5-4, Playstyle Plus mu dali rovnaký, 4-4, EO 4. má tam dve role Plus na hrote, asi mu dáš louca, bude to v pohode karta. Ďalej tu máme ešte Sabicera ktorý môže byť celkom zaujímavý, takmer chulit gang staty, jo, plus 6 na pace a zvyšok nejaké plus 2, 3 podostával, trovidičkové skily, štvorvidičko a weak foot, role plus tam má na EZ a EzoZku, myslím si, že jasný shadow chemstyle, prípadne skálu, jo, keby chceš tú fyzickú silu ešte zlepšiť, ale myslím si, že shadow dáva najväčší zmysel a no, môže byť celkom fajn, celkom dobrý Bundesliga záložník. No a na záver nám ešte vyšiel do aj tento tu Jerimina, ktorý dostal velikánsky upgrade, hlavne na pace, prihrávky, dribbling, aj strelbu, na obranu fyzickú silu tam dostal osmičku, sedmičku, jo, má tam dve role plus, um, aj takto ale bude pravdepodobne discard karta, no, není nejaký úplne, že šialený. Takže toľko k tomu, toľko k mini-releaseu, no a okrem toho nám teda vyšiel aj ten Di Lorenzo do SBC, idem sa pozrieť, koľko to bude stať, typujem čo nejak 50k, no, jo, to si myslím, že bude jednoznačne super SBC, Reálne neviem, či je ani náhodou najlepšie ASBC počas tohto proma, teoreticky. Toto bude veľmi fajn. Ale viete čo? Mám ty vole flashback na minulý rok. Nemal náhodou Di Lorenzo úplne, že podobnú kartu, nacenenú tiež podobne, 64 tisíc, tiež to bola like na ASBC. Kamo, to je doslova copy and paste. Doslova. Tiež mal relatívne na začiatku hry, no ok, to bol asi už december, jo, ale ako <laughs> halus, že aj podobné nadcenenie. Takže táto karta je ešte trošku lacnejšia, vyšla ešte skôr, ako minulý rok. Um, hodíš mu tam, za mňa asi Shadow, jo, lebo fyzickú silu má celkom dobrú na túto fázu hry. Na túto fázu hry má plavne mňa celkom dobrú fyzickú silu na kránu bekovi, takže plavne mňa tú pace za obranu potrebuješ vylepšiť. Hodíš mu tam Shadow Chemstal a ideš bomby. Ja, myslím si, že lepší krajný back, akože pravý obranca konkrétne, asi není v série A. Povedal by som, že nie. Skúsim sa schválne pozrieť, že či je tam niečo také porovnateľné, ale myslím si, že minimálne v série A tam asi moc toho není. Viem, že tam nejaký možno... Ani ne, neviem, kto tam vlastne taký je. Teraz z hlavy si vôbec neviem vybaviť. Koho máš na P očku? Boha, neviem, jak sa to tu používa pravý obranca, Apple Fielders. Jo, je tam Maicon samozrejme, je tam Godfrey, ktorý je skôr lepší na stoperový. Je tam In from Dumfries, OK, to môže byť teoreticky konkurencia pre neho. Ale povedal by som, že Di Lorenzo ponúka trošku lepšie linky, lepšie prihrávky, dribbling bude trošku mršnejší, ale jo, Dumfries není zlá varianta, takže buď Dumfries alebo on sú pre mňa najlepší krajiny beci v tejto chvíli okrem Maikona v série A. Di Lorenzo ti ponúkne tie talianské linky, prípadne Neapol ne linky, takže si myslím, že tých 50-ka vôbec neznie zle za ňo. Ja by som povedal, že je to proste SBC, ktorú určite sprav, ak potrebuješ POčko zo série A, tak si myslím, že super. Jo. Sú to 3,84 rated skvady, takže ten fodr aj veľmi easy na získanie, nie sú to nejaké 85-ky, 6-ky alebo dačo také, takže jo, za mňa absolútne WSBC, tu sa nemám podľa mňa moc čo stiažovať, takže jo, 50-60k približne to bude v rámci foderu okrem toho ešte vyšiel tento tu pack do SBC a okrem to nám ešte vyšla teda doslova tá istá evolúcia, čo včera. Čo je trošku zvláštne, hovorím. Príde mi to také trošku možno lenivé od jej, že keď už celý tú evolúciu dať dvakrát, mohli ju včera vydať rovno dvakrát. Rozumieš? Tá evolúcia navazuje na tú včerejší? Jakože další plus staty? Počkej, vážne? Jak to akože navazuje? Že môžeš tam dať potom, ako môžeš to skombinovať? Alebo lebo je to to isté, nie? Není to, to ničím iné. Ne, neminul som tu nič, nie. A, á, ok, už vidím, jo, takže je to predsa len trošku iné. Pinked Pass, Quick Step. Dobre, takže dostaneš iné playstyly, takže je trošku iná a môžeš ju skombinovať. Ok, dobre, takže beriem späť, není to doslova, doslova to isté. Jo, vidíš, môžeš to hej takto skombinovať, keby chceš a máš tam proste aj tie iné playstyly. Ok. Dobre, beriem späť, je to aspoň trošku pozmenené, takže fajn. Takže to bude všetko, uh, určite si prišupni like, daj si odber, zapni si pre vás podobného kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čauko ľudia.